Alkoholy, všade máme alkoholy. Že, Kiko? Jo, my už nahrávame. Bože. Áno, ja pijem víno. Ja ako správny alkoholik Slovenskej republiky sa vám hlásim s tým, že zajtra sa zobudím a žiadnu opicu nebudem mať. Moc si veríš. Opicu som mal jedenkrát v živote a to z toho, že som vypil 18 šotov tekily. A jak prebiehala tá tvoja opica? Opica prebiehala v tom zmysle, že som si dal kuraciu polievku a bolo mi dobré. Ozaj? Uh-huh. Ty sa máš. Tak. A my vás vítame pri novej epizóde podcastovej Gule. Kristiánom a Davidom, vyhlásenými alkoholikmi Nitrianskeho samosprávneho kraju Slovenskej republiky. Presne tak. A my sme dneska vybrali túto krásnu témičku zvanú inak alkoholizmus, inak nazývaný ožieranstvo, inak nazývaný najebanstvo a tak ďalej a tak ďalej. Všetky inak, tieto slova... to je strašne krásna téma, inak veľmi teda. Ja ďakujem. Vybral som ju ja teda. Musím sa pochváliť za svoj výber témy. Rád by som sa s vami podelil teda o nejaké naše storky s Davidom, čo sme zažili v podnapitom stave, by sme povedali. Teda, aby ste vedeli, deti, pre všetky deti, ktoré tento podcast počúvajú, ktoré sú pod 18 rokov, tak nemôžete ešte konzumovať alkohol, ale vieme, ako to je. A nemôžete počúvať náš podcast. Takže počúvajte ďalej. Takže všetci vieme, ako tento alkoholizmus na Slovenskej republike začína. Prídete babka vám naleje červeného čuča a budete pozerať na to čučo, že aha, jaké čučo, dobre, tak skúsim čučo. Ty si videl, jak Matovič si nalieval? Nie. To na schvál spravil, to si nevidel? No normálne tam v parlamente, normálne si nalial proste alkohol a povedal, že akože že to je bežné tuto u nás. No to je pravda, na Slovensku je bežné všetko, už to nečudujem. Ten, keď príde Zuzana Plačková s kolegenom, tak je to normálne, tak neviem. Don't cancel me, please. Ja mám teraz rád, akože veľa ľudí pije aj taký ten bežný alkohol, ktorý je taký normálny, ako napríklad pivo. Ja, čo teraz rád mám, je Strongbow. To je také, vieš, také jablčkové, také dobré, také jemné. To mám veľmi rád. To je také príjemné. No, ja som práve zo Strongbowu prešiel na cider lišácky. Aký je? Liška? Vieš čo, ja preferujem lišku oproti Strongbowu, pretože liška je viacej podľa mňa ako perlivá a má viacej chuti ako Strongbow, podľa mňa. A teda je lacnejšia. O dosť. Počkaj, ale to je české, nie? Asi áno. Lišácké, jablko, hruška. Asi hej, nie som si istý. Podľa mňa to bude aj slovenské volačo. Lebo ja som to tu nevidel. Aha, nie, tak je to len české. Tak aby ste vedeli, tak ja pijem lišku. Väčšinu času pijem lišku jablko, alebo lišku meruňka. Čo sú veľmi dobré pri chute. Povedať, momentálne tu mám naliaté lišku meruňka, lebo mi došlo víno. Ja aj ty už na cider. Ja už som prešiel na cider. Nemám chladnička. Tak teda vidíte, že alkoholizmus prebieha aj teda niekde mimo Slovenskej republiky. No a musím povedať, že teda môj alkoholický journey začal v mojich útlých 15 rokoch, keď mi moja babka naliala prvýkrát alkohol. Som bol taký, že bože, to čo mi nalieva tá žena? No tak naliala mi čučo, že to je také slabé, viete, griotka, to je také sladké, také lepkavé. Každé dieťa už 15 sa podľa mňa stretlo s vaječným koňakom a takýmito vecami, nedado. Že? No vaječný koniak je fajn, mám ho ešte v chladničke teraz. To musí byť poriadne skazený z Vánoc. Ale nie, to mám spred 2 týždňov, myslím, že to ešte dobré. No a samozrejme ešte také klasiky. To ja neviem, je domáci? Nie, kupovaný. Jo, tak to potom vydrží 3-4 roka potom v pohode. A ja? Toľko konzervatívov, keď toto natrhané, tak to vydrží dlho. Každopádne, ja som zastanca teda domáceho alkoholu. Počkaj, ty máš aj domáci vaječný likér? Čo? Či máš aj domáci vaječný likér? Áno, moja maminka robí domáci vaječný likér.
Moja maminka, teda celá moja familia, pochádzame teraz z vinárskej rodiny, čiže môj detko vo veľkom robí víno, máme vinohrady. Via. Áno, omáce, marhulovice, slivovice a tieto všetky dobroty sa u nás všetci vždy robili a ja som na tom vlastne v podstate vyrástal na tom hroznovom mušte, ako sa šlapalo hrozno a robilo Šľapalo? sa z toho víno a samozrejme šlapalo posými nohami a vlastne teraz už v dospelosti som prešiel na trošku dospelejšie vínové nápoje. OFC, Kiko, Ktoré sú OFC. teda velice, Ale ono, ktoré sú teda lepšie. ja by som povedal, že teraz to je také populárne aj u veľa ľudí proste si takto dať, lebo ono ťa to tak upokojí, vieš, dneska máš tak vystresovaný svet, že keď to nepreháňaš a keď to proste si dáš tak na oddych, tak je to podľa mňa fajn, vieš. Čak aj, že ženy tak Tak ja idú, viem. že veľa žien sa tak ide porozprávať proste, že idú na nejaké vínko, alebo tak, vieš, že ono to je tak, alebo pri filmíku, že ono to je dneska to je také fajn už je to také fajn. No tak ale ono to trošku príde blbé, keď človek pije sám, že jo? Keď Tak si to zoberieš, áno. napríklad ja teraz, mne už to teda blbé nepríde, ja už som natoľko single, že, že už mi to je jedno, že či pijem sám alebo nie, ale niektorým ľuďom teda nemusí byť úplne jedno. Tak No ale keď si dáš a strong boba, tak to zase nič také není, vieš, chápeš, ten strong bob je podľa mňa to fajn. keby pijete, keby pijete trošku perlivejší jablkový džús, no tak... No, kvázi, hej. No, také dieťa je z vás zas. No a povedzme si teda niečo o tom alkohole. Ja som teda zas brázdil internetom a hľadal som informácie o našom alkohole. Prosím vás, alkohol vznikol dávno práveko v starej Číne, kde mixovali med s ovocím a nechali ho kvasiť na porcelánových nádobách. A takto vznikal staroveký alkohol, takto vedci zistili, že alkohol, potom to samozrejme prišlo do Číny, teda začalo to v Číne, prišlo to do Egypta, prišlo to do ostatných krajín, kde sa ten alkohol teraz zlepšoval. Ak teda neviete, väčšina alkoholov je teda živá kultúra nejaká, ktorá pozostáva teraz z nejakých baktérií, ktoré jedia cukor a premeniajú ho v etanol alebo alkohol a tak to teda nejako vzniká. V modernej dobe teda, v našej, čo môžem povedať, tak tie alkoholy už sú rôzne. Ja teda som stále zastanca klasiky typu víno, teda ten cider, to už je trošku novšie a samozrejme, čo ja mám veľmi rád, je mandlovica a tequila. No, ja napríklad, Kiko, vieš, čo mám rád? Ja nie, že tequilu, ja mám rád whisky. Whisky je tiež dobrá, ale musí byť dobrá. Jack Daniels. Ale to že vraj není úplne whisky, to je že vraj taký... Bourbon. Hej. No, tak to neviem. Ja som teraz stále zastanca tej klasiky. Keď už whisky, tak... Whisky on ice, you are my da-da-da-da-da. Hudobné matiné od Davida Ivančíka. No prečo nemáš rád, Kiko, whisky? Ja whisky nerad pijem, lebo nerad pijem čierne. Nerad pijem tmavý alkohol. Ja si radšej dám ten biely alkohol a nerad pijem tmavý. Keď už musím tmavý, tak väčšinou ho pijem tak, že si dám whisky s jablkovým džúsom, ono sa to volá, že whisky sour, alebo teda to sour, keď už takto. Ale ako čistý by som ho asi nedal teda moc. Mne teda vadí celkovo aj rumíky mi vadia čierne a vedia mi whiskáče. Inak dobre, alkohol I like. I like. A pod alkoholom I like samozrejme to move it. I like to move it. I like to move it. A pod alkoholom sa samozrejme dejú tie najlepšie veci, ktoré existujú. Že, Davidko? Ako Kiko, ktorý nahráva podcast. Presne tak, preto sú tie podcasty tak dobré. Preto sa jedenkrát za 2 týždne... Aj tak, aha. Preto sa jedenkrát za 2 týždne musím takto sundať v sobotu večer s alkoholom a inak sú tie podcasty skvelé. Bože. Kiko, ktoré hríby máš najradšej? Oho, ty takto. Ja nemám rád hríby napríklad. Také hríby. Napríklad včera večer som si robil špagety. Špagety som si robil s rajčinovo-hríbovo-mesovou omáčkou, ktorá bola velice príjemná a velice dobrá a použil som do nich shiitake hríby, ktoré mali v zlave. Počkaj, ako presne chutia shiitake?
A väčšinou hryby ti nemajú chuť, majú takú jemnú zemistú chuť, ale inak tie hryby naberú takú chuť, ako do akej omáčky ich dáš. Väčšina hrybov je takých Aha, špongiovitých, že oni sú doslovne špongy na chute. aha. No, takže ako docela dobrá vec. A to som si včera večer vychutnal s flaškou rulanského šedýho, čože teda, keď neviete, tak to je biele suché víno, ktoré bolo veľmi dobré. Teda dúfam, že je suché. Nie som si teraz istý. Asi hej. Alebo No, bolo sladké? Ja neviem. Bolo dobré. ono, veľa napríklad je to dobré spraviť, takže vieš, keď robíš napríklad nejakú vegetariánsku náhradu burgera, tak tie hryby sú tiež dobré. Keď ja robím vegetariánsku náhradu, tak tam dávam seitan a tofu. Vždycky to tak pomelem, pomiešam a je to taká amalgumácia dobrôt. Mm. Lebo ja keď som dovršil 18 rokov, tak moji rodičia si povedali, no konečne si s tebou môžeme pripiť, nie? Tak mi dali šot domáceho, ja som si ho šotol a nič to so mnou neurobilo, hej? A naši kúkali na mňa, že H? Ježiši. Alkoholik! No, To samozrejme... inak, počuje, to je na každý rodič, to si pamätám, to každý rodič, keď ťa videl piť, tak každý, že ty alkoholik. Presne tak. A ja to mám aj doteraz v rodine, že keď dojdem domov, čože raz za ten uhorský rok, samozrejme, že jo, tak môj ocino hneď taký, joj, musíme si pripiť, ty si doma. A môj detko taký hneď, zase idú piť tí alkoholici. No, tak, no, Inak tak musíte si nie. umývať ručičky, lebo ak si nebudete umývať ručičky, tak po 60 hodinách sa vám začne rozmnožovať baktéria E. coli a môžete dostať žltačku. Random zdravotná vstupka potrebuje byť, viete? Random zdravotná vstupka od Davida Ivančíka, doktora, Presne tak. magistra PHDR. Takže umývate si ruky, aby ste nemali E. coli a všelijaké kvasnicové choroby, aby Áno. ste nerobili vlastný kvas. No a ja by som rád teda ešte naviazal na tému dospievania a alkoholu. Je to teda omamná látka, je to návyková látka, aby ste teda vedeli. Vítr je krutý, počisté lásko mastím. Je to teda návyková látka. Zlaté pruty, nebo se vôbe. Neviem, čo ďalej. Už môžem, výborne. Je to teda návyková látka, ktorá je veľmi nebezpečná. Samozrejme, však vidíte vo všetkých správach a novinách, že nie je to sranda s alkoholizmom sa stretávať. No, Kiko tam v Prahe by vám mohol hovoriť ešte o druhej návykovej látke. Ja som dneska napríklad išiel tramvajou na Podolí, čo je v podstate ako časť Prahy. Vedľa mňa si sedol taký opitý strašne týpek, strašne mu smrdelo z huby. No a som bol taký, že ty vole, dúfam, že sa nám nepogrcá cestou sem. Samozrejme, ja som vystúpil a v momente, keď som ja vystúpil, tak ogrcal sedadlo, kde som ja sedel. Fuj. Takže som docela rád, že som odtiaľ odišiel, keď som odišiel a išiel som sa radšej prejsť a nezostal som ešte jednu zastávku naviac, ako som pôvodne mal. Takže sa nepodarilo vytvoriť tomu typkovi na teba atomizáciu cez krcku? Presne tak. Kiko, videl si, že by si mal kúpiť zrkadlo alebo okno do tvojej umývačky? Nemám umývačku. Prečo nemáš umývačku? Mám umývadlo na riad. A kto ti umýva? Ja? Si nejako mimo dneska, počúvaj. No, naviažme teda ešte na ten alkohol. David, povedz nám niečo o tvojom dospievaní a alkoholizme. Ja si ľúbim vychutnávať veci. Áno, to vieme obidvaja a povedz nám teda niečo o tom, aké to bolo dospievať v tvojej rodine a ako to bolo s alkoholom v tvojej rodine. Napríklad naši doma alkohol nikdy nezamykali, vždy to bolo odomknuté, vždy to bolo vo špajzi v krabičke. No, u nás, Kiko, u nás to bolo také, že čo ja viem, u nás to nejako neriešilo nikto. Tak asi ako u teba. U nás to nikdy neriešilo. Prišiel vek, prišiel ten čas. Siahol som po flaške a vypil na ex. A preto som tu dneska alkoholik in the making. A asi vieme, ako to ide ďalej. Bombardilo krokodilo. No, a
Um, ja si myslím, že pre túto epizódu o alkoholu a o obozretnosti o alkohole a o tom, ako je nebezpečný, sme si povedali dneska dosť. Kiko. Áno, čakám. Čo? Čakáš? Čakám na tvoje slova. Áno, David, čakám. Nič. Ešte máš niečo povedať k tejto téme, David? Tak to bolo asi všetko pre tento podcast. A keď bola trošku kratšia ako ostatné epizódy, my vám stále ďakujeme za to, že nás počúvate v takomto krásnom počte a hojnosti. A ja dúfam, že do ďalšej epizódy budete zase príjemne naladení a my vymyslíme nejakú dobrú témičku, ktorá vám bude baviť. Do ďalšej epizódy by som teraz zapojil rád viacej plánovania a rád by som tam zapojil vás, práve divákov a vaše príbehy, takže určite sledujte náš Instagram, kde budeme dávať otázky práve pre vás. Takže ja sa s vami zatiaľ lúčim a vidíme sa budúci týždeň v sobotu. Čaukiny mňaukiny. Zdravilo. David vás pozdravil, povedzte dovidenia. Kiko, kto by mal byť podľa teba ďalší pápež? Tralalero tralala alebo Pier Battista Pisabala? Tvoja manka. No to...